vládna prognóza ministerstva financií hovorí o ďalšom útlme ekonomiky. Vláde chýba v tomto rozpočte ďalších 600 miliónov eur. Už oproti tak deravému rozpočtu, ktorý prezentovali v parlamente. A to sa spoliehajú napríklad na optimistické čerpanie plánu obnovy, ktoré vieme, že sa zadrháva a predstavuje tak len ďalšie riziko a ďalší výpadok na daniach. Druhá vec, ľudia nakupujú čoraz menej. Hovoria to obchodníci po celom Slovensku a niektorí musia aj zatvárať svoje prevádzky. Áno, parkoviska nie sú prázdne, pán premiér. Ľudia si aj v tejto situácii musia chodiť nakúpiť jedlo, oblečenie, základné veci, ktoré potrebujú. Ale čo hovoria títo obchodníci, čo hovoria ľudia, že čoraz viac obracajú každé euro a vidno to na tržbách týchto obchodníkov. No a tretia vec, všetci varujú. Najnovšie Národná banka Slovenska slušne a vecne upozorňuje, že sme na gréckej ceste a že s tým treba niečo robiť. A čo na to Láco Kamenický, minister financií, zaútočil na autora správy, hlavného ekonóma NBS a označil ho za nepriateľa štátu. Tak minister financií nám v princípe hovorí, že všetci ste blázni, len ja som lietadlo. Pretože spolu s celou vládou sa nám snažia nahovoriť, že to robí dobre a nikto iný mu vlastne nerozumie a ľudia nechápu, že vlastne aký problém sa tu jedná. Nechápu to odborári a zamestnávateľia, ktorí jednotne spolu, čo bolo až prekvapivé, kritizovali zbabranú konsolidáciu nedávno. V Národnej banke, v Rade pre rozpočtovú zodpovednosť, ani vlastní odborníci na ministerstve, akýkoľvek analytici, tak ani títo nechápu, minister financií je lepšie. Alebo nevidia to ani ľudia v obchodoch, ktorí musia platiť čoraz viac za svoje nákupy. No a pamätáte si, ako koaličníci nedávno tak akože žartovali, že museli zatriasť s ministrom financií, keď od neho potrebovali nejaké peniaze. No, ako taký oslík otrasa, myslím, že to tak aj parafrázovali. A teraz je už jasné, že minister financií žiadne peniaze nemá, ale myslím si, že s ním treba znovu a poriadne zatriasť, aby sa konečne spamätal a začal niečo robiť. A konečne začal oživovať ekonomiku, zaoberať sa ľuďmi, ktorí sa prepadávajú do chudoby, zaoberal sa podnikateľmi, ktorí musia zatvárať svoje prevádzky a ktoré majú výrazne oslabené tržby. Musí sa zaoberať tým, ako zastaviť zadlžovanie ekonomiky a zvrátiť tú cestu k bankrotu, na ktorej sme. A naopak, musí sa začať zaoberať skutočnými opatreniami na oživenie ekonomiky. Vraj sa nimi zaoberá, len nikto žiadne nevidel. A možno má nejaké zázračné riešenie, ktoré nám prinesie. My naše riešenia máme, už sme ich prezentovali niekoľkokrát a toto je len ďalšia výzva, že poďme sa o nich rozprávať, my sme pripravení. Ak má minister financií riešenia, nech sa páči, radi si ich vypočujeme, len ako si k ním nie a nie prísť. No a keď žiadne nemá, keď to nevie urobiť, tak je na čase od toho odísť. Preňho aj pre celú vládu. A zdôrazňujem na záver. Toto nie je strašenie, ale varovanie. Minister financií a vláda musia začať niečo robiť, aby sme predišli tomu najhoršiemu. Ďakujem pekne a teraz je priestor na vaše otázky. Ďakujem pekne.